Poď, my to dáme. Také je to polepené všetko, že? No len choď. Keď niečo sme tu. Vidím, dobre, ale poďme sa na tú sekundovú ručičku. Áno, si dobrý priateľ. Ale teraz už Neviem. bež. Neviem, či to mala byť, alebo nemala byť baterka. Je tam baterka, Ja viem, všetko mi je jasné, keď beha. ale ide opačne. Ona stojí. Dnes o 19:50. Je smerom hore. Aha. Jeho, pozri, tu máme udice. Preto pozerám, že... Wow! A jaké ryby! No to sú nejaké pírane. Pozri sa. Bože, sa Choď tam mi neukázať. Napríklad, že je to koza, to sú hačice. Fúha. To sú do koze. Tenko posli. Áno, áno, vidím, hneď vidíš, že ja si potrebujem niečo prečítať. A to. No poď sem, láska, otvoríme to, poď. Poď, môj krásny. A ja chcem, by ste voleli. Tak, To otvoríme a pozerám. Jej, koleso. Tako, no, normálna pneumatika veľká, že? Že to vyzerá ako koliesko autové. Simik. S tými udičkami musíš chytiť tú rybičku, vieš? Čiže musíme dať rybičke na papať. Ja som to dostal. Čo? Sa pozri na to.